Koho máme ďalšia? Pán Kopačka od dverí. Aha. A súrny prípad kolegyne. A čo teraz diagnostikujete? Horúčku dengue? Nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky a neodmietneš dvakrát Henricha Bernáta. Ešte lepšia ponuka. Viedenská opera. Wolfgang Amadeus Mozart, Don Giovanni, dnes. Práve mi telefonovala moja mama. Moja dcéra má vysokánske horúčky. Agáta Jánošová, starostlivá matka. Dnes. Už čo? No, a čo ja teraz urobím s takými drahými lístkami? No. Synovi ich nemôžem dať, ten by tam smrdel po klisty. A čo, vy? Vy? Nie, ďakujem. Tak vy? Nie, opera je dosť nemoderná. My radšej kino, však? Meno? Opera je nemoderná, tak to je povrchný názor, však pán inžinier. Pán profesor je znalec. Ak máte o tie lístky záujem, rád vám ich prenechám. Bez dámy môjho srdca by mi to moje mohlo puknúť. A to v mojom stave teraz nemôžem riskovať. Poďte, pán. Vieš čo, na budúce ti reálne vystavím diagnózu horúčka dengue. A mne? Kedy mi splatíte, čo ste mi dlžní? Valika, prosím, a... zahodte to. Poďte. Dobre, čo? Budem u seba.